Na aprílovom zasadnutí sme prijali rezolúciu k Macedónsku. Hovorí sa v nej o tom, že krajina už dlhšie splnila kritériá pre začatie prístupových rokovaní a vyzývame Európsku radu, aby tieto prístupové rokovania začala okamžite. Je známe, že hlavným dôvodom toho, že sa tak nestalo zatiaľ, je blokovanie Macedónska zo strany Grécka, pretože nie je vyriešená otázka názvu štátu. No, rokuje sa už asi 15 rokov a stále ešte nie je výsledok, ale od zvolenia novej vlády v Grécku, odkedy je predsedom George Papandreou, sa tie rokovania vzájomné veľmi zintenzívnili. Predsedovia vlád sa stretli 9 razy už a zdá sa, že je naozaj už na dosah to rozhodujúce riešenie. Obidve strany samozrejme musia urobiť kompromisy. Ťažko očakávať, že takéto riešenie alebo rozhodnutie padne pred voľbami. Skôr by som očakával, že po voľbách víťazná vláda v Macedónsku bude môcť prijať takéto rozhodnutie, pretože dostala mandát od obyvateľov a očakáva sa, že ten názov sa bude skladať z dvoch slov, ja neviem, Horné Macedónsko alebo Republika Horné Macedónsko, niečo podobného, aby sa odlíšila od časti Grécka, Macedónska, a to je hlavný dôvod, prečo Grécko nesúhlasí s týmto názvom, iba jednoducho Macedónsko, pretože si vykladá, že by potom táto krajina mohla robiť nejaké nároky na tú časť Macedónska, ktorá leží na území Grécka. Takže je to také trošku zamotané, ale určite by to pomohlo Macedónsku, pretože do NATO nebola krajina prijatá kvôli tomu, že ju Grécko blokovalo. Do Európskej únie sa nezačali rokovanie, takže a bez tohto vyriešenia otázky zrejme to Grécko bude blokovať ďalej. Thank you very much. We have quite a balanced and objective report in front of us, and I wish to thank all the colleagues who contributed to it. The report has significant importance for the future of the country and its EU integration process. Inak Macedónsko naozaj urobilo veľa na ceste do Európy, ale potrebuje ešte vykonať mnohé reformy v oblasti boja proti korupcii a v reforme súdnictva. Bohužiaľ, tieto otázky zrejme sa nebudú tak aktívne plniť, pretože v krajine boli vyhlásené predčasné voľby 5. júna a ťažko očakávať v predvolebnej kampani, že sa budú riešiť otázky, ktoré treba vykonať v súvislosti s členstvom v Európskej únii. Cieľom tejto rezolúcie je dať perspektívu pre Macedónsko, ktoré vlastne 6 rokov čaká na určenie termínu pre začiatok rokovania o vstupu, a dať mu agendu pozitívnu, ktorou určite je európska agenda pre politické strany v tejto krajine. Dúfame, že Európska rada zoberie do úvahy takúto veľmi jednoznačnú formuláciu rezolúcie Európskeho parlamentu a urobí príslušné kroky v blízkej budúcnosti.